Charlie, Joey a Rachel, Phoebe a Mike. Jediný odídeme s tým človekom, s ktorým sme prišli. Omyl. Prišiel som s Monikou a odchádzam so strašidlom. Vy tu čo robíte? Je nám ľúto, že odchádzame, tak sa lúčime s hotelom. Milujem Paradise Hotel, golfové ihriska, kúpele. Áno, bolo nám tu skvele, ďakujeme. Ahoj. Dobre, nevideli ste tu niekde Joeyho? No, ja si vo svojej izbe so svojou priateľkou Charlie. Toľko o tom vieme my. Ak ho uvidíte, môžete mu prosím povedať, že ho hľadám. No, iste. Ďaká. Ďakujem. Zabudnime na Rosa. Už sa stalo. Čo sa deje? Nič. Nie, vážne, čo je? Nič to nie je vôbec. Poď sem, poď sem. Čo ti je? Prepáč, ja len... nemôžem dostať Rosa preč z hlavy. Tak ti skúsim pomôcť. Máš také jemné pery, urob to ešte raz. Áno, musíme sa porozprávať s Rosom. Áno. Ahoj, Joey. Čau, starý. No musíš ma predstaviť svojej novej priateľke. Žartujem, Rachel poznám. Ja viem. No, a poďte prosím ďalej, poďte. Dobre, priniesli sme ti víno. To je fakt skvelý nápad. Myslí na všetko. A čo si mi priniesol ty? No, to sú... No, spodky, zubná kefka, CDčko Van Halena, to všetko sa mi, priatelia, zíde! Bože, Ross, vyzeráš tak trochu... Ako? V pohode? Pretože som? Ty nie? Vy nie? Ste takto... Ako je tu v pohode? No, čo? Dobre, počúvaj, Ross, prečo sa neskúsíš uvoľniť? Daj si trebárs drink. No, vieš čo, to je veľmi dobrý nápad. Urobím všetkým margaritu. Ďakujeme vám za stretnutie. Phoebe nám o vás povedala skvelé veci. Ale no, radi vám pomôžeme. My sme prešli presne tým istým. Takže teraz je tu kopa nefunkčných šušuliek a bimbišov. Chcem povedať, máte krásny byt. Čo sa deje? Prepáč, ja neviem, prečo som to urobila. Dobre. Prepáč. Nehnevaj sa. Zase ja neviem, čo sa stalo. Asi som nervózna. Chandlerovi sa to páčilo. Dobre, sľubujem, už to nespravím, naozaj sľubujem, bude to skvelé. Bude to skvelé. Dobre. Dobre. To ti robí dobre? Tak, mám tu to odporúčanie, prosím. A budete veľmi, veľmi spokojní. Najdlhší čas, čo som pri počítači strávil bez porna. Ja tomu ale nerozumiem. Je to pre teba príliš zložité? Nie, nedáva to zmysel. Akože nie, je to múdre. Použil som Thesaurus. Na každé slovo? Presne. A čo znamenala táto veta pôvodne? Sú to srdeční, milí ľudia s veľkými srdcami. No a z toho sa stalo, sú to hrejví, delikátny homo sapiens s veľkými aortickými pumpami.
Áno, počuj, myslím to vážne. Ale Joey, toto nemôžeme použiť. Prečo nie? No, lebo si to podpísal malá kengura Tribiany. Prečo sa snažíš, aby to znelo múdro a nie si sám sebou? Ty žiadny tezaurus nepotrebuješ. Píš to odtiaľ od svojej aortickej pumpy. Povedz, ako ti to ide s tým detským stylingom? Nie, to povie čo. Ako keby ľudia nechceli počuť, že ich deti sú škaredé. To ma šokuje. No? Aha, Ross. Hej, Ross. Haló, Ross. To je hulvát. Podľa tohto viem, že si to nepozrel. Ak by si videl, čo je na tej páske, uver mi, iste by si to okomentoval. Jasné? A pamätaj si, dostal som za to kopu prachov a vysiela sa to len v Japonsku. Ichiban, ruš pre mužov. Ichiban, rúž pre mužov. Psycho. Podľa tohto viem, že si to nevidel. Naozaj je to chameleón. Ty na mňa tiež občas myslíš? Nie. Áno. Čože? Neviem, čo mám povedať, Benji. Je to celé také romantické. Alebo... Ja viem, že je to trocha nevhodné, ale je tu nejaká šanca, že by si ma vzala späť. Možno je. Zlatko, tento rozhovor mi začína byť trošku nepríjemný. O Bože, tak hrozne ma to mrzí, ale chápeš, my dvaja toho máme toľko za sebou. Aj mňa to mrzí. Gladys? Tento týždeň už tretíkrát. To je vtip, ktorý nezostarne. Si krutá! Nebuď ako malé decko. Prosím ťa. Už som sa rozhodla. To, čo chcem, je krásna veľká svadba. Ale všetky peniaze si už dala na charitu. Tak si ich vypýtam späť. Myslím, že to sa nedá. Prečo nie? Ide o jej svadbu a tá je dôležitejšia než nejaké hlúpe deti. To je pekné, ale niečo si nechaj aj pre pani z adopčného. My deti zbožňujeme. Ľúbime ich na smrť. Teda, vlastne nie na smrť, to sa len tak hovorí. My milujeme deti tak normálne. Tak, ako to povoľuje zákon. To bola Laura. Napísala o nás dobrú správu. Už sme oficiálne na zozname. No, to je skvelé. Teraz už len treba čakať na telefonát, v ktorom nám povedia, že máme bábätko. Haló? Nevieš, kde je Joeyho pálka? Povedzme jednoducho, že nám vravela o 5:00. Budeme sa tváriť, že nejdeme neskoro, ale ideme na čas. Áno. My vieme, že ste tam. Od koho to je? Keď sa dostaneme dnu a ospravedlníme sa im z očí do očí, potom nám určite odpustia. Ja neviem. To mi ver. Dokážem to. Áno, dokáže to. Chandler, kde máš nástroje? Nechal som si ich v buldozéri. Ja nemám nástroje. Ja mám, ale požičala som ich Rachel. A ja zas Rossovi. No a ja Joeymu. Zabudol som ich v parku. A potrebujem od vás módnu radu. Ako v tom vyzerám?
No, máš ju trochu nízko. Daj si ju vyššie. Ešte trochu. Ešte trochu. To je ono. A zahoď ju. Kamoška Sára sa vraj včera výborne bavila. No. Áno, tak čo, zavoláš jej ešte? Nie. Ako to, že nezavoláš? Sára je skvelá. No ale vážne? Vieš, čo tvoja skvelá kamoška urobila? Sme na večeri, jasné? Zoznamujeme sa, celkom dobre sa zabávame. Vravil som si, že je vážne super. A potom z ničoho nič... Pripravený? Štart. Smotana. Dávate to do kávy. Lyžička, ruky, tvár. Je to biele. Papier, sneh, Tak duch. Je to hustejšie než mlieko. kameň, pes, zem, Ďalej. Majonéza. Dávam to na sendvič. saláma, ančovky, džem, Je to biele. papier, sneh, duch, Je to z vajec. kurčata, Ďalej. Dáva sa to na Kečup. hamburger. kečup. Áno. Malinovka. Stačí. Čas vypršal, Joey. Naozaj pekne ste to rozbehli. Áno. Vedela si, že sa Chandler boskával s Rachel? Čože? Kedy sa to stalo? V 87. Vtedy, keď ste ma boli navštíviť na Vysokej. Pane Bože, to bolo divoké. Bolo to asi pred miliónom rokov, takže je to jedno. Ale mne to jedno nie je. Prečo? Pretože v tú noc, keď si sa s ňou boskával, som ja Rachel úplne poprvýkrát poboskal. Ty si ju v tú noc poboskal? Dvaja chalani za jeden večer? Tak sa nestala šlapkou až po tom, čo si dala urobiť nos. Nie, vážne, kedy sa to stalo? Takže po tom, čo si mi povedal, že odpadla v našej izbe, som šiel za ňou skontrolovať, či je v poriadku. Ležela v mojej posteli, schovaná pod cudzími kabátmi. Chcel som jej dať pusu na čelo, ale bola tam taká tma, že som náhodou trafil pery. Chcel som sa otiahnuť, ale zrazu som pocítil, že ma tiež boskáva. Bola to len chvíľa, ale bolo to úžasné. A teraz zistujem, že ty si ju poboskal prvý. Počkaj, v ktorej posteli podľa teba bola? V mojej. Určite som ju položil do svojej. Nie, bola určite v mojej posteli. Boskával som ju a uložil do tvojej postele? Kto bol potom v mojej posteli? Au, au, au! Nie! Áno! Ty si bola pod tou kopou kabátov! Ja som bola tou kopou kabátov! Pane Bože! Ty si bol môj záhadný nočný boskávač! Ty si bola môj prvý bosk z Rachel! Ty si bol môj prvý bosk v živote! Do čoho som sa to priženil? Ďakujem, že ste tu. Jasné. Chcel som ti skôr podať ruku. Preto máš ruku na mojom rozkroku? Presne preto. Dobre. Ahoj, Michael. Joseph? Môžem s tebou hovoriť? Máš to tu... super. Posaď sa. Minulý večer som ťa chcel privítať v našej rodine. Ale ty si ma zneúctil. To nesmiem dovoliť. Nacvičuješ si niečo do zlého mafiánskeho filmu? Opakuj po mne. Je m'appelle Claude. Že tak ľupláv. No, tak skús to znova. Dobre. Je m'appelle Claude. Že de pli bleu. Ja to hovorím trošku inak. Vážne? Mne to znie úplne rovnako. No ale naozaj? Áno. V poriadku, skúsme to znova. Fajn. Dobre, počúvaj. Jasné. Je m'appelle Claude. Že ta flu pli. Oh, mon Dieu. No, de fif. Dobre, skúsime si to rozdeliť. Tak teda, teraz si to skúsime po slabikách. Takže opakuj po mne. Je m'appelle. ma pel. Super, dobre, rýchlejšie. Je
Že? Ma? Pel. Pel. Je m'appelle. Mi pupu! Je to príliš ťažké, nemôžem ťa učiť. Čo robíš? Musím odísť, kým ti neprerazím hlavou stenu. Nie, nechoď, potrebujem ťa. Zajtra mám ten konkurs. Je blabla! Me la pi! Obla! Čo robí ten druhý? Aj on je na výške? Nie, ten je vo väzení. Bol z niečoho falošne obvinený? Nie, zabil si ocelopatou. Ale inak je to skvelý chalan. Ale jeho otec si to asi nemyslí. Si hore? Samozrejme, že som. Odteraz budem hore skoro vždy. Ale veď nevieme, či je to on. Mohol to byť aj futbalista. Ale ide o nás. Jasné, že to bol ten s tou lopatou. Tak čo, pôjde na tie testy? Nie, už nemusí. Zistila som, kto je otcom. O bože, lopatový Joe. Všakže. Nie je to on. Ako to vieš? Zdá sa, že Erika nedávala na sexuálnej výchove pozor, lebo z toho, čo robila s tým z väzenia, by dieťa mohlo byť len veľmi ťažko. No bože, čo to bolo? To, čo robíme málokedy, alebo to, čo nikdy? Čo nerobíme nikdy? Lopatový Joe. Je bas bu Claude? Oh, je bleu, la bleu, bla bleu. Prepáčte, čo sa deje? Kamoška, akože čo? Po francúzsky. Joey, hovoríš po francúzsky? Toutes les morts. Bleu, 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 bleu. Vieš ty čo, pre teba sa konkurs skončil. Prepáčte, volám sa Regine Filange. Išla som okolo a začula som tohoto muža hovoriť miestnym dialektom môjho francúzského mesta, Estelodea. Naozaj si myslíte, že hovorí po francúzsky? No, Écoutez, je vais vous dire la vérité. C'est mon petit frère. Il est un peu retardé. Alors, si vous pouviez jouer le jeu avec lui? Dobrá práca, kamoško. Máš naozaj skvelú francúzštinu, ale tú úlohu dáme asi niekomu inému. No dobre. Ale po francúzsky viem. Perfektne. Vidíš? Merci, au revoir. Áno, tout de la fruit. Chcem ti len povedať, že ťa mám rád. No, budeš mi chýbať. A som nešťastný, že odchádzaš. Vieš čo? Tak už nič iné nehovorme. Ľúbim ťa. Nie tak silno. Prepáč, daj mi ešte jednu šancu. Dobre. Dobre. Prepáč, tu nejde. Choď už, ja nemôžem, nie. Prečo im to tak dlho trvá? Neviem, ale Joey to znáša až prekvapivo dobre. Dobre, my budeme mať dieťa. Pane Bože, budeme mať dieťa. O Bože, musím si sadnúť. Zlatko, budeš v poriadku. Ty to zvládneš, ale dýchaj. Dobre, už mi je lepšie. Si si istá? Áno, som si istá. Zlatko, poďme už. Dobre. No, poďme, ideme. Majte sa. Ešte trochu, ešte. Dobre. Ešte... V poriadku, dobre, ideme na to. Pripravený? Áno, najlepšiu ranu, akú vieš. V poriadku, idem. Nefunguje to! Ako sa cítiš? Som unavená. No, nebudete mať veľa času na oddych. Ďalšie tu bude o chvíľku.
Prepačte, ktože tu bude a kedy? Teraz? Ďalšie bábätko je tu o chvíľku. Objednali sme si len jedno. Viete, že máte dvojčky však? No jasné. Toto sú tváre ľudí, ktorí to vedia. Musíš hneď vystúpiť z lietadla. Čože? Prečo? Lebo mám pocit, že s ním niečo je. Niečo... Totiž nie je v poriadku s ľavou obrubou. No, Zlatko, som si istá, že s lietadlom nič nie je. V poriadku, musím ísť. Mám ťa rada a zavolám ti, keď prídem do Paríža. To bolo čo? Moja šibnutá kamarátka vravela, že mám vystúpiť z lietadla, pretože má pocit, že niečo nie je v poriadku s ľavou obrubou. Lenže to neznie dobre. Netrápte sa tým, stále si vymýšľa takéto veci a skoro nikdy nemá pravdu. No, ale niekedy ju má. Áno. Ďakujem. Čo robíte? Ja týmto lietadlom neletím. Prepáčte, pane, kam idete? Vystupujem z lietadla, dobre? Jej priateľka má pocit, že s ľavým oplechovaním niečo je. Dajte mi oriešky. Čo je s tým lietadlom? S lietadlom nič nie je. Jasné. Ľavá obruba. Žiadna obruba tam nie je. Pane Bože, to lietadlo ani nemá obrubu. Tak ja ním neletím. Pani, prosím, sadnite si. Čo sa deje? Všetci vystupujeme, lietadlo nemá obrubu. Ideme. Myslím, že to je koniec. Áno. To asi je. Je to ťažšie, ako som si myslela. To bude dobré. Prestaň. Musíte ísť do toho nového domu hneď, alebo máte ešte čas? Nie, máme čas. Dobre, ideme si dať kávu? Jasné. A kam?